pamätné miesta zo slovenského národného povstania na Jankovom vršku pri Bánovciach. V tomto bunkri nacisti zaživa upálili 7 partizánov. Počesť a na večnú slávu všetkých tých, čo pred 13 rokmi položili životy za slobodu vlasti, prišli sa pokloniť zástupy ľudí z okolia i z celého kraja a na manifestácii vyjadriť svoju nezlomnú vôľu o mier. V Bratislave bolo slávnostné zasadnutie Slovenskej národnej rady. Žiarivé príklady slávnych povstaleckých tradícií budú i naďalej oduševňovať náš ľud pri výstavbe socialistickej vlasti.